Bolí ma hrdielko, prosím pomoc. To je utrpenie, najväčšie utrpenie, ja som teraz pacient. Iba teraz? Vítajte pri novom videu. Toto video by som nazval Top 10 anime crossovers 2025. Proste dneska sa spoja multisvety, chápeš? Toto bude asi najviac optimálne video na tomto channeli, lebo? Bude tu špeciálny host, teda dvaja. Ale jedného ste ešte nevideli v kombinácii so mnou. A čudujem sa, že táto kombinácia nastane. A ja. Dneska budeme trénovať sagitálnu rovinu v horizontálnej dysfunkcii a artrofickej disbalancii. Som chorúčky a je teraz chrípkové obdobie, toto ma trápi, že bolí ma hrdielko a tak. Nemôžete zabúdať na svoje vitaminky. A musím vám odpromovať, teda nemusím, ale že chcem vám odpromovať tento, čo využívam, z Veny Galaxy, hej. Tento multivitamínček je, že v tekutej forme, odborno-vedecky, v lipozomálnej forme, je ľahšie vstrebateľný. Lepšie účinkuje, chápete? Nájdeš na Veny Galaxy kód DENIS5, hej. Takže odporúčam, keďže teraz je chrípkové obdobie, všetci ste chorí a ja som chorý. Každopádne dneska špeci video, skoro jak každé, hej. Ide sa otvárať nové fitko v Bratislave. Skoro všetci poznáte, aj tí, čo nie ste z Bratislavy, 77 Fitness. Tak 77 Fitness bude otvárať novú prevádzku. V pondelok sa otvára, to je 6. Dnes je 4. a majú tam takú otváraciu party. Toto v živote nikto nečakal podľa mňa. Tiež nečakal ešte predčerom. Poznáte ho? Poznáte ho niekto? Čau, Denis, teší ma, ahoj, čau. Máš veľkú ruku. Ukáž? Ale počkaj, musím za túto. Ty no. Ja čo máš v ruke? To takto si nabitý hneď? Čo som donesol. Dobre, paráda, vybavený. Ideme pre ďalšieho ešte pasažiera, jedného. Pozri sa. Čau tati, ahoj. Kokos, toto je najviac optimálne video asi na tomto channeli mojom. Čau táto. Serus môj. Chalani, v jakých rovinách všetkých budeme dneska cvičiť chrbát? Transexuálna. No. A sagitálna. Počkaj, ja kraja by som povedal, že cvičíme, že chrbát, biceps a on, že fú, že nemôže ísť 3-hodinový full body. Som plakal v autobuse. A vidíš ten shaker? Nenka, ukáž, aký máš shaker. Kokos. Fešacky. Daj si fatality. Však ale pamďanky. Však ja si dal fatality. Pamďanky. Aha, zmotal sa. Toto je fatality, hej? No. Nechceš? Nechcem aj fatality. polku? Nechcem fatality. Ale 100 kilový chlap nedá si proste pumpu. Máš 100 kg? Nemám 100 kg, mám tak 90 kg momentálne. 94. Plnú môže byť. Je vyšší, nie? Ja? Ale to vlasy podľa mňa robia, ne? Tak má vyššie oči, jak ja, to vidím. Daj si, nech ti chutí. Asi mi dal dobrú inak. No však ale chlapskú. Však jedna odmrká. Dobre. No nič, na zdravie vám prajem všetkým, priatelia. Na zdravíčko. Na zdravíčko, na zdravíčko. Slaná voda. Ináč chalani sú na mňa nahnevaní, lebo dneska sa necvičí full body, ani upper, ani anterior, ani posterior, ani nič. Takže sa mi to bude vyčítať do konca života. V živote som ho lepo cvičí Krajo, pozri sa. Ináč musím takto povedať, že ja som Krajovi 3-krát písal, že idem za ním cvičiť a on za každým mal rest day, za každým úplnou náhodou, za každým mal rest day. Dvakrát mi napísal, mal som rest day, ale ja som ten vieš. Asi sme správne, tu je, že plagát. Krajo, urob úvod do videa. A že úvod. Čaute ľudia, dneska sme tu na otváračke 77 Fitness. Čau, ahoj. Čau. Ahoj, ahoj. Dnes chalani, mám taký divný pocit, že budeme asi jediní, že čo budú cvičiť. Lebo všetci tu iba v saku chodia a fotia si stroje. Dneska som tu s Mekomorom ináč. To som ja, osobne. Optimálna šatňa? Paráda. Povedz, ohodnoť to. Nie, tu ani jedno zrkadlo, tam je. Čak optimálne intra-workouty. To tu máš, Krajo. Daj si teraz. Teraz je akože najlepší čas. Krajo, ukáž penis, kámo. Nie. Toto akože čo mám lupnúť teraz, že do seba? Nie, to dáš medzi tréningom, keď už nebudeš vládať, tak si dáš, chápeš, to je taká záchrana. Odídem o 5 kg ťažší, hej? No a čo? A s nafúknutou hlavou. No a? Dobre, optimálne. Rozprávame sa tu o šatni, že aké svetielka a pič. A ste si všimli ten zlatý luster? Že je kasíno? Kámo, že z kasína luster? Odmontuj to, Krajo, zoberieme ho. Akože dosť dobre to tu je. Optimálne hodnotenie. Na toto som ťa zobral. Zatiaľ to vyzerá dobre, mne to bolo jasné inak. Na toto som ťa zobral, že proste, že musíš to zhodnotiť úplne. Ale videl som zatiaľ iba zo pár. Ma zaujíma, či tu budú mať tieto preacher curl, lebo to nemali v tých druhých a to by tam strašne chýbalo. Som rád, že tu je tento stroj. To je inak asi najlepší stroj na biceps, čo existuje, ten konkrétne. Dobre. Takže to som rád, že tu je. Ináč on vyzerá ako učiteľ biológie reálne. To je aké obrovské ešte.
Denis, o tomto povedz niečo, pozri, čo tu je. Aha, to je oné. To je môj arch enemy. Oh my god, bro. Oh, hell no. Ja som mu napísal, že prvá správa, čo som mu napísal, bolo, že čau, Lítkostroj. Toto je najhorší stroj. A ešte ďalšie veľké plus, fička. Zákopy v sede. No, a ešte Primeové to ani nie sú, hádam nikde inde na Slovensku. Vieš, aký je obľúbený cvik vojakov? Aký? Zákopy. On sa reálne na tom pobavil. Nečakal som. Ja neviem ani... Čo? Pozri sa, ale však máme tu biológa na to, chápeš? On ti všetko ukáže, pozri sa. Dobre. To bude divné, ale to sa kým, ne? Počkaj, ostan tak, jak si. Dobre, ideš. Tak až však videli, keď sa šiel posrať. Vedúca. Počkaj, akože ja som tu prišiel jak expert na cvičenie, pokiaľ dobre viem. Že som výskumník, snažím sa, ale... Dobre, a teraz takto? Čo najrýchlejšie, hej. Poď si to. Kámo, my sme tu fakt, že jediní retardi, čo tu cvičia. Proste tu je plno ľudí a my sme jediní retardi, čo tu cvičia. Som už chcela ísť jesť. Není jedlo zadarmo tam. Tak sa chod nájsť, keď chceš. Pôjdem. Dobre, jeden statív. Jeden statív, druhý statív, tretí statív, jedna kamera, druhá kamera. A Bruno ma teraz natočí na statív, Bruno ma natočí a dá ma na TikTok. Nikdy necvičte last pull downy takto. On tam čaká na moju chybu, vidíš to? Akože dosť dobré fitko, len jediná vec čudná, že proste všetky čínky sú tu 77 kg. Proste 77 tu tak všetky. Sú tie všetky 77. Takže asi budeme musieť troška zosilnieť, aj tu s vedúcim. No ja som slabý na toto. Krajo si kúpil 7-7 Battle Pass a má tam nový landing do Fortniteu. Toto sa ti páči, že tu sú takéto Veľmi optimálny team, konečne si nemusel si svoje vlastné kotúče. A pozri, koľko ich tu je. Ale 0,25 nemajú. Jak? 0,25 nemajú. Majú že pol kilové a potom kilové až. Kámo, ale niekde nemajú žiadne. Áno, akože veľké plus, ale nikde som to nevidel ešte. Zhodnoť, ty máš najväčšie slovo, lebo ty si science-based komunita. Ja by som povedal, že toto je najlepšie fitko v hlave, ktoré momentálne je. Súhlasím. Akože to nie je ani blízko proste, to tými strojmi sa to nedá porovnať. Podľa mňa úplne, že na všetko primeové stroje, že fakt, keď sa to naučíme, že nakladať a všetko, no tak to bude úplne, že top jedna fitko. Určite. Za mňa jediné mínus, čo viem dať tomu, je tá hudba, ale to mi vadilo aj na starej 7-7, ale zase druhí ľudia to majú radi, že tá hudba je brutálne nahoľ, že brutálne. Keby mám povedať, že lepšie fitko v Bratislave, tak neviem. Neviem, podľa mňa sa to nedá porovnať ani s Legiou, ani akože s 365, čo sa týka strojov, určite nie. Krajo, a ty čo povieš? Za mňa fajn, nemôžem to porovnať s bratislavskými fitkami, dobre ma inak počuť určite. S plnými ústami sa nerozpráva. To je piču. Tiaľ asi jedno z tých najlepších fitiek, ktorý som vôbec bol, čiže ako stroje optimálne a to je to, že keď človek začne chodiť do nového fitka, tak nevie jak
Približne tie stroje fungujú, ale časom je to určite bude oveľa lepšie. Toto bol top 5 anime crossover z roku 2025. Akože úplný multiverse toto. Multiverse ináč fakt. Za 3 minúty sa to celé zbúchalo, že ideme sem. Proste, že optimálec, ten čo nevie cvičiť a Jimby Matlet. Vidíme sa budúci týždeň pri novom videu. Dávajte followy obidvom týmto chlapcom, obidvaja majú linky dole v komentároch a Majte sa. majte sa. Čaute.